Vítam vás z nového videa z hry Shakes and Fidget. Dobre, nahrávam. A som level 48. Moja postava sa volá Dano SK Gaming. A toto je môj prvý diel z Shakes and Fidget. Jej. No. No. Tak. Ukážeme si želáre a vyskúšame si pirát čierna brada alebo tmavá brada, neviem. Modrá brada. Aj tmavá brada. Takže som úroveň 48, to ste už mohli vidieť. Som mag a čo na to povedať? Čaues! No, a dúfam, že to nebolo počuť. A toto je Shakes and Fidget, ak som to už nepovedal. Práve to seklo. Ani neseklo, OK. Kto vyhral? Tak. Ups. Fail. No. Takže strihnem to, keď pôjdem na hostinec a vrátime sa, keď to dorobím. Jej! Takže ideme do arény. Max 99. Nehovor. Nech to nie je také nudné, že budeme sa pozrieť. No, takže musí sa mi to načítať. No. Max 99. Max 99, poď proti mne. Prečo sa len nebojíš? Bojím. No nebojíš! Bojím. Povedal som nebojíš. Ha! Nebojím. Tak prečo nejdeš na súboj? Lebo si sekol. Jo. Vidíš? Si level 50, si robíš srandu. Nastupuje to má. Nemám žiadnu šancu. Ale mám, no, on má väčšie zdravie. Toho nedám. Dal som ho, jo. Zostalo mi toľko málo životov. Pane Bože. Ja som dával stále kritikál. Mám väčšie šťastie než on. On si väčšinou dával iba do tohto a tohto. Trošku. No, takže ideme do hostinca. Opäť 5 minút skôr. Takže tento diel sa bude volať, že takže. Takže diviak musí to byť. Dobre, trošku čudné. Nemám čo hovoriť. Takže 10 000. OK, takže o 10 minút a 30 sekúnd sa uvidíme. Takže zatiaľ prvá chvíľka pre mňa 10 minút aj pol. Takže čau. Takže už ubehlo asi 2 minúty aj 5 sekúnd. A čo na to povedať? Dlho. Nemám čo robiť. Tak sa vás niečo opýtam. Aký mám mať prvý... Ako sa mám pozdravovať na začiatku videa? Po A. Nazdar. Po B. Ahoj. Po C. Vôbec sa nebudem pozdravovať. Takže otázka týždňa.
A vy neviete. No, takže ešte raz. Po A nazdar, po B ahoj, po C vôbec sa nebudem pozdravovať. Takže pauza. Takže vítam vás späť a už len chvíľku do zakončenia túžby. Alebo misie, to je jedno. Dúfam, že som teraz mal taký čudný hlas. Keď áno, tak áno. Nech ste možno spraviť. Trošku si tu dám hlasnejšie. Nech to je lepšie počuť. Trošku presekané, ale čo už? Dá sa. Nie, nedá. Musím sa držať tešie. No. No a to by bol asi koniec videa. Alebo ešte nie. Ešte mám dosť veľa času. Ešte 45 minút. Takže aréna. No comment. Jej, on nemá ako. Aduškon. No. A ako by sa tento diel mohol volať? Trošku fail. Ako vždycky. Lebo prvé videá sú vždycky menší fail. Jej! Takú sekeru by som chcel. Keby bola legendárna. A keby som bol ešte bojovník. Ja som mak. Vidíte moje krásne tričko. A vidíte jeho otrasné. Moje krajšie. On je človek. Keby niečo, keby si nemysleli. Ja som démon. On je človek. A démoni takto hovoria. Ale tak hovoria škriatkovia, tak to hovoria démoni. Duchovia. Kašľať na to. Ja som démon proste. V tejto hre. Deska. Wow. Stratená časť. 100. A keby ste ma chceli hľadať v tomto na Sofegame, tak som na Svet 1 a na slovenskom serveri, takže no a opýtam sa kamoša, to je natáča videa aj vodca nášho spolku. No a to som nemal, ale čo už? Fail, menší, väčší, skoro veľký. A čo teraz? Hostinec. A teraz dáme niečo krátke. Dajme tomu, že 5 minút, alebo tak nejak. Zaraz idem na zlatky. Keď sme zlatky. Šmradľavý potkaň. Toto je také najvýhodnejšie. Bude to zase 14 minút, ale nevadí. Takže strich. Keď to príjem. Prijeť. Jej! Takže strich. Takže prepáčte mi, ale toto by bol koniec, lebo ako vám to povedať, no proste nechce sa mi čakať, kým sa to prejde. Takže nazdar.
Nazdar.